Ahoj. Čau, čo tu robíš? Ja čakám na Tomáša. A potom nezabudnite rozprávať po celej škole, že sme celá rodina trafená, hej? Pozri, Danec, ja viem, že sa chovám ako idiot, ale idiot nie som. Ja viem, tak som to nemyslela. Tak počul som, že už ľudí všeličo vyliečilo, tak... No tak toto by môjho otca urazilo. On lieči pomocou čchy. Na zdravie. Čo? Ja, akože, vieš, že je to tak exoticky, ale je to... To je ako tá huba, ktorá lieči rakovinu. Kambucha? No. No? No. Páči sa mi ten váš rodinný biznisík. Vy musíte byť závodom. Hej, 10 ďalších generácií zahojených kvôli kývajúcim sa mačkám a mastiam. Ale nie, fakt to tu máte pekné. Ja som si to minule nestihla neobzrieť, lebo... Choď plec! Ticho. No, otec je dosť na to háklivý, vieš, tak... Ale on je naozaj dobrý. Veď preto som rád, že som zobral Tomáša. No, bolo tu už kopec ľudí, ktorým doktori nedávajú žiadnu šancu. Hej, to si mi hovorila. Ak mu nepomôže, tak určite mu neublíži, za to ti ručím. Tak nedáš si čaj? Ja som mal skôr chuť na tú kolu v kine, ale tak... Jaj, no. Akože ja nepijem čaj ani s babkou, ale... Jaj, hej, no. Tak ale ako hovorí Majerík, nie všetkým dňom koniec, nie? Tak potom si môžeš dať tú najväčšiu. Sľubuješ? Hej. A ty si môžeš zobrať nejaký čaj do termosky, napríklad tento. No, neviem, čo tam je napísané, ale... Fuj, však to vonia ako spálené chlpy s mentolom. To je oči-oči-ča. Oči-oči-oči! Ticho. To je tajvanský čaj. Je to zo semien vysokohorskej bazalky na alergiu, astmu a... Prestaň. Detox. Tak s tým detoxom by som teda mal začať čo najskôr, ne? A nechceš ho najprv vyskúšať, aby si vedel... Že čo? Rád. Super. Ale musíš dávať pozor na množstvo, môžeš mať z toho halucinácie. Keď to vypieš viac. To fakt? No. Tak mi správ zo 4 lyžičiek. Ale nie, tak to je taká low-costová tráva, nie? Lenže low cost stojí 20.